certi, adesso si dà cala, dietro aj tieto prastia, aj tie synie, už to sa nerodí ako Kana, ale na piruete. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste tyracké, nebudem povedať veterinár. Čo? Vy ste tyrak. Áno, nezpáči. A čo vám je potrebné, vidíte, že mám tú robotu, ale poď mi chytro, lebo mám taj... Ja robím na slepačej farme a mám problém. Predtým som robil na farme. Dobre. Katarál a keď som išiel na robotu, som si dal jednu litatrovku palina, škatuľku cikate a aj patatáškový sos. Dobre. Aj teraz nie. Ako robí na fatálne slepo, to nie. Dobre. Nepijem. A čo vám načím? Počuli by, ja mám robotu sami kravateľi a mačka sa prasí. Takže sam mačka prasí a kravateľi. Tak poďte čo načím rýchlo, lebo by si videla také... Robím na farme Dobre, rob si mňa. A 5000 sliepok každú ráno vypúšťam von. No a na taj duch sa pašu, no čo? Potom Prepelice. Pred večerom zháňam nuka. Dobre. A im poviem, že vy sliepke nuka sedieť. Dobre. A 4000 sliepok razom zídem nuka Mám tu 825, a vy si nedajú koľko. 1000 sliepok odstane. A potom im poviem aj tým Ja mám tu 2000 tým sliepkom poviem, že vy posrate kurínuka do kurína. No to som myslím. A kde? Tu som ja, kde sa víte. 999 zínuka a jedna postraná kura ostala. A vravím Po unii. počúvaj ty posraná kura. Ponechaj ty do tvojej pipi. A už mám všetké 5000 sliepok na dvore.
A tu máte ešte chybu. Ešte chybu. Dve. A všetko? Ešte? Bezočivá jedna, bezobrazná. Moje sliepke na tvojom Ja veoma dobre viem, ako ser moja sliepka. Cijelo, že to manje moje. Ti je to jasno? To je zelenim ser. Čo? Tata moje sa kochlikanje. Čo kochlikanje, ne bi prava, nego sa bijeli cijelo-bijeli Pa ser. veterinar, vi što htjeli ste veterinar? Ja robím na fal. Ja. Hvatáme sa slijepom. Nech sa páči, poďte sem na... Tu. Nech sa Moje páči. veterinarí ste. Ja som týrac a moje veterinár. Povedzte, Čo na čo? či tuto mohli kata kričí, že moje sliepke nasrali zelenim na jej podvoje. Ото са з моїх сліпок. Черно-біло кухніце. Целком здрав'я, не би Moje sa kochlikavie. Кохліко черно-біло. Vi ste týrac, vy pozrite. Ja. Pani, táto kava je zarazená. Má podbevajte nosi. Aj, vy sa Urzíva. viete, А моя черно-білі. Чисто. Vonia? Vonia. Vonia? Nie. Smrdí. moje sliepke neboli. Toto je... Moje sa kochlikavie. Vy buďte tu. Vy budete ja tu a vy chodte, nebo ja som sa už už aj mi nikto robí už du. Zajdem, mám krava sa celý, Bože, kurz sa ľahne. Nie, krava sa mi celý. Bože môj, celé sa kravy, kúka sa celý, ten ako má zbudí, Вы все в неделю пришли к нам на хвилю, вы все на мой беру, уж внешний бреч. На краї лисичка, маличка техничка, в ней же слепочка, какая крет. Я мам, слепочку мам, keď jej zrno sypam, slnečko prebudza spáča, a ona silne veselo kod kodáka mám, sliepočku mám, keď jej zrno sypam. Tiško mi povie, kod kodák stará baba už dosť toho mám. Keď vy ste v nedeľu prišli k nám na chvíľu, vy ste na môj veru už nešli preč. Na kraji lesička, maličká devnička, nej žije sliepočka, pekná jak len. Ja mám, sliepočku mám, keď jej zrno sypam, slniečko prebúdza spáča, a ona si len veselo kod kodáka mám, sliepočku mám, keď jej zrno sypam. Tiško mi povie, kod kodák stará baba už dosť toho